Chceš viesť podcast, Maťo? Podcast! Podcast, ahojte. Vidíte nás obidvoch na obrazovke. Vítajte tu Hudi a Martin po dlhom už asi 3. návrate z hlbín. Teraz sme došli s podcastom. Lebo čo urobia dospelí muži, keď majú najhoršie názory na svete, založia si podcast. Presne tak. Týmto chcem pozdraviť všetkých ostatných tvorcov podcastov. Ľubíme vás, ste úplne super. Všetci ostatní. Ale my začíname a my budeme lepší. Čo, Maťo? Jedného dňa. A prečo budeme lepší než všetci ostatní? Čakať. Čo robíš? Tak to nechám. Prepáč, ja ešte trošku riešim obraz, lebo tam mám kameru a tu mám teba a ja sa chcem dívať na teba. Čo si sa pýtal, že prečo sme chceli založiť podcast? Prečo budeme najlepší zo všetkých podcastov na svete? Pretože sa s nimi nebudeme porovnávať a vtedy môžeš byť najlepší v čomkoľvek, keď sa neporovnávaš. To je veľmi dobrá myšlienka. Ja teraz robím na svojom kanáli, Hudi robí veci. Môžeš sa odklopiť kúsok, bude vidieť tu ten emblém za tebou, čo ti YouTube poslal. Tam. A to ti poslali aj s dverami, či zvlášť? Musel som si vypýtať, tam vypisuješ formulár a pýtajú sa, aké máš dvere, tak ja som im musel presne poslať textúru toho dreveného zrna, aby mi to poslali presne ako potrebujem. Pekne, dobré. Ja mám svoj podcast a presne to, jak hovoríš, neporovnať sa s ostatným. Nie podcast, ja mám aj svoj vynikajúci začiatok, začalo sa nahrávať a neviem rozprávať. Mám svoj YouTube kanál a presne ako hovoríš, že neporovnávať sa s ostatnými je asi taký kľúč na začiatku pre všetkých. Veľmi ma to motivuje, respektíve až tak ma to nedemotivuje, keď vidím tých málo videní na svojich videách, že sa neporovnám s ostatnými kanálmi, robím to preto, lebo je to zábava robiť. Ty sa aj nemusíš, to ťa porovnajú hejteri. Ty sa o to postarajú. Keď už o nich hovoríš, keď už si to spomenul, teraz som vydal diel, čo mal celkom taký clickbaitový názov, že vyzeralo, že to bude nejaký úplne politický diel. Ktorý? Tak, či som ho videl už? Nie tie kvašáky. Ty by si mal vidieť však všetko najnovšie. Hneď, ak to vydám, ty by si to mal pustiť. No však ja si to púšťam, len či mi neušlo. Nedelu som vydal podcast diel číslo 6 a má tam názov, že Fico je grej. Okay, čo je akože také clickbaitové. A tak na to ľudia kliknú, lebo si myslia, že to je proste nejaký, ideme politicky sa rozprávať a má to 361 videní. A s tým, že môj predošlý diel podcastu má 26. Je to dobrý postup. A akože vypnú to po tej prvej minúte. Ale hej, hejteri, tým, že tam vznikajú tie videnia, tak sa proste nahrnú tí ľudia, čo ti nechajú hate komenty. Neviem, prečo to tak je. A napísal mi tam aj Mário pekný komentár, že kto má hate, tak má pozornosť, Hudi len tak ďalej. Akože, takže hej, to celkom motivuje. A vyslovene, aj keď mi tí napíšu nejaký hate koment na videa, tak len viem, že vlastne video sa podarilo, clickbait sa podaril a že robím dobre to, čo robím. Jasné. Ty si sa nejak stretol s takýmito? S hejtermi? No. Akože áno, ale nie v možno párkrát v komentároch. Bolo také, no však. Poviem môj príbeh. U teba by to bolo horšie, keď len robíš toto. Keď akože vystupuješ ako hudobník. Tam keby došiel nejaký hejter, to nezvyknem mať. A čo sa týka hudby, tak tam som dosť rád, že už som si ako keby našiel takú hladinu, že od hocikoho proste ten hejt nepríjmem.
Vieš, že ono na začiatku mám pocit, že keď si ešte taký, že začínaš, ešte nie si sebou istý, tak hoci kto ti povie, že to, čo robíš, je úplná kravina, tak ty si povieš, že kokos, že tomu ver, že on do toho vidí. Ale už tým, že robím tú hudbu, ty kokos, už desiatky rokov, dá sa povedať. Už som si to počítal, že to podľa 15 rokov, čo hrám solo. A 15, 12, 13. Dobre, to je jedno. Masívne veľa rokov. A proste, že ako keby sa stretneš s tými vecami a dostaneš sa k tomu, že už ten bežný hejt sa ťa tak nedotkne. Že proste si povieš, že dobre kámo, akože tam počúvaš dobre nejakú Mazikovú alebo neviem čo a ideš mi to písať, že jak moje texty sú hlúpe. Ale našťastie sa to teda nestáva, za čo som veľmi rád. A týmto chcem povedať, že ľudia, čo počúvate Mazikovú, v pohode. Není to síce niekto, koho počúvam ja, ale v pohode, proste 100 ľudí. Ja som hneď chcel povedať, že má tú pesničku známu. Každý deň je zo mňa iná žena. úplne zbožňujem ten song. Ironicky ho počúvam. Hovorím, je to akože každý má svoj vkus. No len to som chcel povedať, aby som sa nemotal, že proste tí hejteri prídu a časom rozmýšľaš aj nad tým, že kto ti to hovorí. Že keď príde proste napríklad Mário, čo ešte si ho spomenul skôr, tak vysvetlíme len, že Mário je človek, ktorý sa tiež venuje tvorbe videí a má aj taký kurz o tom, ako robiť tie videá. Je to taký kamarát, ktorý do toho celkom vidí. A že keď on dá nejakú konštruktívnu kritiku, aj on ináč dokáže tiež dobre hejtovať. Mne párkrát dal dobrý hejt. Akože tak osobne, z úst do úst, dá sa povedať. A z úst do uší. Vtedy to zaboli, vtedy to tak radne zaboli. Ale vieš, že vie, o čom hovorí a práve vtedy je dobré ho možno počúvať a zistiť, či sa z neho dá niečo zobrať. Ale keď je to proste nejaký random na internete, ktorý nemá čo robiť, tak úplne akože ešte na začiatku, vieš, možno máš tú tendenciu, že však máš video, kde dajme tomu, že máš tam, typnem si aj 10 hate komentárov. Možno. Vieš, že teraz akože 10 není veľa, takže máš takú tendenciu, že odpíšem im, že proste ja napravím tých ľudí, ukážem im, alebo vyučím ich, alebo niečo. Ale to je tak zbytočná strata času, že proste aj keď máš iba jeden hate, tak je dôležité nechať ho tak a vôbec nie, presne o to im ide. Presne o to im ide podľa mňa. Lebo zober si, čo je to za... Jaký má ten človek život, keď vidí proste náhodné video ešte nejakého začínajúceho týpka, že vidíš, že má proste 50 subscriberov a že nechá mu na videu nejaký hate comment. Že čo má za život, keď toto ho naplňa? Co tomu robí radosť? Hej. Ja som na toto našiel taký, ako keby, taký kľúč, ktorý mi dáva pokoj. Určite poznáš, miliónkrát každý povedal, že Božie mlyny melú nejakým tempom a vždycky proste do melu, že čo kto ako keby dá, tak to sa mu vráti. A ja som si to trošku tak transformoval a uvedomil som si to, že tie veci, ktoré ja robím a ktoré ako keby iným ľuďom lezú na nervy, tak vlastne sú častokrát pre mňa aj trest. Že proste ich musím v živote robiť. Že proste keď som napríklad nepríjemný človek, ktorý, ja neviem, kričí na čašníkov a povie si, že tomu by mal niekto ukázať v živote. Vieš, ale ten človek nemá iba tú chvíľu, keď kričí na to čašníka, že vtedy je nepríjemný. On proste v celom svojom živote to presakuje týmito vlastnosťami. No a nakoniec v podstate on sám si je najväčším trestateľom, že akože on sám si zariaďuje, že aký život dáva von, tak taký sa mu naspäť vracia. A to je halus proste presne pri tom to, že nepotrebuješ ako keby tých hejterov niečo naučiť alebo nejako ich posunúť, že ja neviem, ukázať im, že toto není dobre, čo robia, lebo oni sami tým, jak žijú, proste ten život, tak vieš, lebo on keď odíde z toho YouTube, on nezačne byť zrazu úplne, že kompletný all-round person proste, ktorá si žije vo svete, on bude rovnaký. A bude to pre neho rovnaký trest. Takže že na toto, keď som prišiel, tak som si tak uvedomil, že nemusím ľuďom dávať lekcie, lebo oni si ich budú dávať sami a proste... Ja som nedávno čítal nejaký taký post na Reddite a tam sa akurát týpek rozhorčoval, že stalo sa vám už toto v Bratislave, že ste zastavili. Neviem, šoferoval autom, niekto mu zastavil, začal mu nadávať. A aj ďalší nejaký príklad dal, že aj minule sa mi to stalo, aj komenty boli, že hej, v Bratislave sú takí. Už 8 rokov žijem v Bratislave, v živote sa mi nestalo, že by som sa s takýmto vodičom stretol, že by proste niekto zastavil, nadával, ani že by ma niekto vytrúbil, alebo takéto niečo. Akože to sa stane, keď spravím chybu, napríklad keď zabočím doľava na červenej a auto oproti je, že čo prosím robíš? Vieš čo, ja som ale počul, že toto sa stáva, keď máš stredoslovenské a východoslovenské značky. Aha.
Ja aj vidíš. Normálne, Ja, lebo toto mi bratislavskú značku hovorila, môže byť. akože tiež, môže to byť iný príbeh, ale hovorila mi to jedna taká kamarátka, čo v Bratislave žije. Oni mali stredoslovenské značky a že proste, že bežne za ňou niekto došiel a začali nadávať a takéto. A že potom, oni žili v Bratislave dlho, oni len mali auto písané inde. A zmenili značky a že sa to nikdy nestalo. Aha. Že normálne, Tak že potom bude... toto je taká zvláštnosť. Však teraz sa aj zavádza to, že tie značky sú všetky už AA, idú proste mimo tak krajovo. to bude dobre, keď už sa to kompletne, keď už to bude všade a nebudú si ľudia nenávidieť len preto, že máš značku nejakú. A dokonca v Čechách to začalo skôr a ja som sa raz, som bol minulý rok v Čechách a som si to tak všimol, som sa pýtal chalaniska, že prečo to majú. A on hovorí, že kvôli presne takéto diskriminácii, že proste keď napríklad máš značky nejakého kraja, kde viacej je kriminalita, tak keď sa niekde niečo stane, tak je väčšia šanca, že ťa zastavia iba preto, že máš tie značky a začnú ti prehľadávať auto. Bez ohľadu na to, že akú máš históriu, hocičo. Takže vyslovene, že tam fungovala nejaká diskriminácia aj možno, že z policajného hľadiska, alebo minimálne aj z toho osobného, že proste, ja neviem, keď si bol v Prahe a mal si nejaké východočeské alebo západočeské značky, tak proste sa na ťa pozeral jak na chudáka alebo niečo. Je skvelé byť človekom a interagovať s ostatnými ľuďmi. Hej, no. Maťo, Ľudí. veríš mimozemšťanov? Čo ja viem? Ono to vyzerá, že teraz s tebou robím nejaký rozhovor, to vôbec nie, ale veríš mimozemšťanov? Je to dobrá otázka. Akurát moja odpoveď je možno trošku nudná na ňu, lebo ja som taký, že nezaujímam sa o to. Že akože... Taký mimozemský agnostik. Áno, ja som akože vo viacerých veciach taký, že som si zhodnotil, že čo všetko v živote proste sú veci, ktoré potrebujem ovládať a mať nad nimi kontrolu. Voľa, kedy som nad tým pátral, úplne som si išiel všelijaké články na internete a takto. A stále, keď sa nad tým aj nejako logicky zamyslím, tak si poviem, že tí kokos, že pri štatistickom iba hľadisku na to, ako vyzerá náš vesmír, tak ako je opisovaný, tak je len veľmi, veľmi mizivá šanca, že by bol úplne prázdny iba s nami. Takže z takéhoto hľadiska akože verím, len není to pre mňa nejaká vec, ktorá by mi strašne ovládala život. Je to proste taká tá, že OK, môže byť, but it doesn't do anything for me. Proste nič to pre mňa neznamená, takže next. Ja celkom tak nejak súhlasím s týmto, že štatisticky, hej, akože šanca na život je úplne že mizivá, skoro nemožná, ale zároveň vesmír je masívne obrovský. Čo si myslíš o tých loďoch, ktorí sú presvedčení, že mimozemšťania už žijú medzi nami a skrývajú sa? Radšej nič. Prečo by to robili? Prečo by mimozemšťan sem došiel a skrýval by sa? Na toto ja som, poviem taký iný, ako keby z iného smeru. Neviem, či poznáš taký, teraz nedávno bežal na YouTube taký trojdielny seriál, akože oni toho robia aj viacej, ale toto bolo ono sa to volá, že Czexperiment, akože český experiment. A oni mali rôzne videá, ale toto ma tak zaujalo a to bolo, že zobrali plochozemcov, ľudí, ktorí veria, že Zem je plochá, a postavili ich najprv proti nejakému debatérovi, potom proti nejakému vedcovi z NASA a nakoniec proti kozmonautovi, ktorý reálne bol vo vesmíre a videl, že ako to naozaj je. No a veľmi zaujímavé na tomto bolo, tam som akože si tak utriedil veľa vecí, ktoré som už mal ohľadom rôznych konšpiračných teórií, lebo toto tiež tak nazvem akože konšpiračnou teóriou, lebo nevidel som nikde nejaký väčší základ tomu, že by to bolo viacej ako teória. No že ľudia, ktorí práve hľadajú tieto konšpiračné teórie a veria im, že majú motivácie, ktoré nie sú až tak ťažko pochopiť. Takže preto pre mňa... To veru, že nie. Hej. Preto pre mňa akože nie je tak neuveriteľné tomu pochopiť, že môže tomu niekto veriť a že môže byť pre ňo dôležité, že tomu verí, pretože v jeho živote to dáva takú istú stabilitu tým, že vie niečo viac. Podľa mňa konšpiračným teóriám podľa mňa nie je ťažké veriť. Akože úplne tomu rozumiem. Je to príjemný pocit si tak nejak kvázi spojiť veci dokopy, alebo ako to nazvať. Je to proste ako keby šanca pochopiť možno niečo, čo nie je až také jednoduché, nejakým veľmi jednoduchým spôsobom. A to je super. Ale stále neviem prísť na to, prečo by
prečo by došli na Zem. Proste mimozemská civilizácia, ktorá je tak strašne vyspelá, proste tisíce rokov, možno aj 10 000 rokov majú navyše, že dosiahli ten level technológie, že vedia prísť k nám na Zem a sem len dojdú a proste schovávajú sa, vydávajú sa za politikov, za hviezdy a neviem aké veci. Možno je to pre nich niečo ako zoo alebo nejaká dovolenka, že sem dojdú, vyžadia sa, vyšantia sa, spravia blbosti úplne. Niečo ako dáni na Slovensko, do Bratislavy na víkend a hop domov. Alebo hoci kto navštíví túto časť Európy. No. Akože zase takto môžeme urobiť taký spätný experiment a povedať si, že prečo nie? Prečo by to nemalo byť tak? Keď už tento precedens kvázi existuje, že máš proste objektívne vieš povedať, že z iných krajín môžu prísť proste ľudia, ktorí tam žijú štandardný životný štýl, ktorý tam je akože bežného účtovníka alebo tak. A v krajine, ktorá je ako keby v tom rebríčku trošku nižšie, vedia za svoj bežný plat si užiť úplne že epický víkend, ktorý proste že donesú to, čo by doma utratili za 3 piva a majú tu za to ty kokos, ja neviem, Grand Hotel alebo niečo. Tak je to zaujímavé, vieš, že teraz pre toho mimozemšťana, čo možno ja neviem, u nich je brutálne ťažký život alebo niečo a povie si, že tak idem sa vyžadiť, ne? Tak idem na Zem. To je pravda. Vieš. To by mohlo byť super. Najlepšia dovolenka, akú si kedy zažil. To je. Ale... Ideš proste a tu sa ľudia iba hnevajú z daní a z rasovej tejto nadradenosti a z neviem akých vecí. Záleží, kam chodíš von. Keď chodím von, tak väčšinou je to také, že... Väčšinou sa také nedieje. Väčšinou s tebou neriešia ľudia dane alebo rasu. Dane ešte, hej. Už som v tom veku. Som videl taký zaujímavý obrázok, kedy nezabudnem na ňo, keď tak porovnávali detskú predstavivosť s dospelým chápaním sveta. A tam taký malý chlapec došiel proste za dospelákom a hovoril mu, že keď budem dospelý, tak chcem vlastniť auto, ktoré dokáže plávať. A ten dospelý mu hovorí, že kámo, že ale to je úplná debilina, lebo zober si, že to auto musí byť pripravené aj do vody, aj na cesty, tým pádom by bolo ťažké, strašne veľkú spotrebu by malo, musel by si ho čistiť z vody, musel by si mať špeciálne miesto, kde ho parkovať a takéto debiliny. A proste vymenoval milión dôvodov, že prečo by to bola debilina a povedal mu, že ak by si aj bol dospelý a mal by si na to peniaze, tak oveľa väčší zmysel by malo mať loď a mať auto. Vieš, a ty ako dospelý človek... Maťo, čo sa stalo? A neviem, prečo to sa stalo. Prečo to tebe robia mne? Dám iPad. Objektívne lepší ako to, čo máš ty. Pánko má iPad. No ten príbeh som nedohovoril. Nie. Že to bolo... No už to je jedno, len pointu som chcel povedať, že proste... Počkej, aký príbeh? Chlapec a ja dospelý človek. Áno, a chlapec mu povedal, že chce plávajúce auto a dospelý mu povedal, že prečo to není múdre mať, lebo aj tak proste milión problémov by s tým iba bolo a oveľa lepšie je mať, že loď a auto a nie plávajúce auto dohromady. A ten malý sa tak na ňo pozrel a hovorí, že byť dospelým musí byť peklo. A úplne mi to tak spojilo tie krásne, že vieš, že keď si malý, tak to plávajúce auto dáva úplne že brutálny zmysel. Že ja som bola, kedy chcel lietajúce auto a takéto, že proste úplne fantázia brutálna. A potom si dospeli a zistíš, že tak si sadnem do toho Ryanairu a odletím tam a proste nebudem riešiť nejaké debiliny. Aj to je strašne nepríjemné, celá tá cesta. No. Hej. Niekde sme pri dospievaní urobili ľudia ako chybu a nevieme sa z toho nejak vrátiť naspäť. A není to chyba, vieš, to je akože objektívne, keď sa pozrieš na argumenty jedného a druhého, dávajú zmysel, akože ten dospelý, však jasné, že oveľa lepší zmysel dáva mať loď a auto, samozrejme, ale nebolo by cool mať plávajúce auto. Asi na 10 minút by to bolo cool, vieš, to by bolo cool asi ako keď ešte kedy fičali aplikácie do telefónu a mohol si stiahnuť také, že zapalovač, alebo ja neviem, pohár, ktorý keď si otočil telefón, tak vytiekol. To bolo taká hlúposť a toľko ľudí to malo. No.
Prečo myslíš? Ukázal si to 3-krát a už si s tým nič nikdy nespravil. Vieš, to bolo. V špionských filmoch, keď majú v aute funkciu na katapultovanie sedadla, prečo myslíš, že by niekto niečo také vymyslel? A prečo myslíš, že sa to tak strašne uchytilo v tých filmoch? Vo špionských? Že to je proste staple každého špiona, že musí mať vo svojom aute katapult. Ty by si nechcel mať? Samozrejme, že hej. Predstav si, že by si na to náhodou klikol v podzemnej garáži. Ale to je taká vec, že to použiješ raz. No čak áno. Ale aj to auto použili vždycky iba raz. To je pravda. Nie je ti ľúto, keď sa vo filmoch ničia veci? Pekné veci. Opäť si vždycky poviem, že to je jaká škoda, že však... Pritom to nie škoda, je to ona. Aston Martin. Keď si bol malý a v nejakom filme si videl nejakú postavu umierať, tiež ti bolo toho herca strašne ľúto, že dostal vyhadzov a musel umrieť na kameru? Not so much. Ja som viacej zameraný na veci. A na zvieratá. Keď zviera umrelo, tak to bolo ty kokos. V tej knihe, čo ešte pred podcastom sme sa bavili, tie pekelné stroje, tak tam akože celú kniha v pohode, ale niekde na konci knihy bola pasáž a to proste v knihe si mal, že jak ľudí dávali do otroctva, jak proste bili, neviem, ženy a neviem čo všetko, že zabíjali sa tam. A potom ku koncu prišla pasáž, kde proste jednej postave zastrelili psa. Ja som úplne odložil tú knihu, že toto nie. Ne, už to sa nerobí. Toto ste prehnali. No. Môže tam byť kasta ľudí, čo žije proste v hovnách celého mesta a tam pracuje do starého veku 12 rokov, ale zastreliť psa, to je moc. Áno. Cross the line. Ale nie, akože fakt sa ma to tak dotklo normálne, že som to čítal a také to bolo. A hovorím, Inka povedala moja žena, že asi je to preto, že mám psa a že viem sa do toho najlepšie vžiť. Možno keby nemám psa, tak mi je to jedno. Prečo myslíš, že to ten autor spravil a konkrétne na teba našul takúto habadiuru, že tam strčil takéhoto psa? No. Ktorý potom umre. Prečo ti to spravil? Možno ma poznal, vedel, že si to zaslúžim. Že som raz nechal zlé hodnotenie na pizzeriu, aj keď nebola až taká zlá. Ale nie, bola. Keď si volal... Moje hodnotenia sú pravda. Jeden večer si volal do reštaurácie z Bystra, že a vyhrážal si sa im, že už si od nich neobjednáš. Neviem, čo ťa nahnevalo, ale bolo to core memory. Niečo, akože ja si pamätám, že napríklad raz, a to bolo, že dosť hardcore, nám doniesli pizzu. To bola jedna z posledných pizz, čo už rozvážali, lebo už mali, akože už zatvárali. Ale akože normálne sme si to objednali cez otváraciu dobu, že nebolo to, že by som tam došiel 2 sekundy pred zavieračkou a hotovo. A neviem, či sa ponáhľali alebo čo. A v strede tej pizze malo byť vajce. A to vajce bolo proste úplne surové. Úplne sa tam iba vylievalo jak klasické vajce. Že teraz, akože trošku bolo urobené, ale fakt úplne nedorobené. Vieš, že teraz máš tam tú pizzu za, ja neviem, 12 eur a máš v strede vajce, ktoré proste nejedle, lebo však reálne surové vajce nemôžeš zjesť. Akože aj keby si povedal, že čo vydržím, tak dali mi tam kukuricu, keď som nechcel, ale surové vajce si nemôžeš dať. A teraz... Môžeš, ja som jedol surové vajce. Ja neviem, ja som počul, že z toho majú byť chorý, ale nie je to bezpečné, jasné. To zas nehovoríš od veci, to je taký celkom health hazard. No, tak vtedy, a neviem, či vtedy som bol taký, že akože vtedy nám museli doniesť druhú pizzu, ale neviem, no postávalo sa mi, akože ono vždycky, vieš, ono nejde o to, že keď urobíš chybu a ako pizzeria, dajme tomu, stane sa, že niekedy niečo popletieš, niečo proste zlé si zapamätáš, alebo čo vieš, dáš na pizzu, čo nemá byť. Otázka je, jak vyriešiš, keď ťa niekto na tú chybu upozorní. Ja proste vyslovene nemám rád a možno to ma vtedy triggerlo, že keď niekto proste ti začne hovoriť, že to není ich chyba, alebo že som si to vymyslel, alebo raz sa mi stalo, že som si objednal z jednej pizzerie pizzu a vtedy som sa s nimi riadne dohádal, lebo normálne som povedal, že došla mi surová tá pizza a že není chutná, že je taká nedochutená. A dal som to fakt akože viacerým ľuďom chutnať a mal som odtiaľ pizze 2-krát týždenne, takže vedel som, čo hovorím. A oni proste z horko ťažko mi donesli druhú pizzu, túto si zobrali normálne naspäť
A keď som si za týždeň objednával ďalšiu pizzu, tak mi povedal, že na moju adresu nenosia, lebo že im vracam dobré pice. A ja kúkam, že oh no. Proste to bol taký výsmech do tváre. To už vtedy som sa neudržal. No. Keď už donútiš pizzerku, aby blacklistla tvoju adresu. Ale pri tom hovorím, to nebolo akože nič zlé. Ja som iba vrátil pizzu a chcel som inú, lebo hentá očividne nevyšla. A oni si to zobrali naspäť a vyhodnotili z nejakého dôvodu, že im vraciam dobrú pizzu a odmietli mi priniesť. Vieš, že nebol som nejaký že veľmi nepríjemný až potom. Ale dovtedy som bol celkom akože taký, že OK. Zajímavé. No. Neviem. Ale tak chcel by som vidieť, jak si im to povedal, jak si im to napísal. To už je iba medzi mnou a pizzeriou. Ty si sa niekedy takto posťažoval, než to sa ja teba teraz pýtam. A ty si taký, že nie. Tebe podľa mňa, keby že donesie miesto kapučína pomarančový džús, tak ty si o tom strkáš a tváriš sa, že nič sa nestalo. Asi to tak bude. A problém, ono je ten mem, že keď si takýto človek, tak si nájdeš partnera, ktorý to za teba robí. Ja, ale tak my sme obaja takýto. Tak musíte si nájsť ďalšieho partnera. Akože však, keď dostaneš niečo iné, než si vypýtal, veď to nie je také zle. Proste nový experience, ideš niečo vyskúšať. To je dobrá vec, že sa to stane. Akože dobre, ale predstav si, že chceš, ja neviem, kurací vývar a dostaneš brokolicovú polievku. Brokolica je dobrá. No. Ale, rozumiem. Nie. Kedysi som bol určite taký, asi aj ten príklad, čo si hovoril, čo je dosť extrémny, by som povedal, že možno aj to by som pred veľa rokmi možno aj tak spravil. Už sa to zlepšuje. Už mal som v robote tréning asertívnej komunikácie a mení mi to život pomaly. Hej. Stala sa mi včera zaujímavá vec v posilke, keď už sa bavíme o objednávkach. Objednal si činku a došlo ti niečo iné. Môj telefón nejako sa odomkol vo vačku a zaprvé napísal manželke nejakú úplne zvláštnu správu, na ktorú reagovala, dosť sa čudovala. Pootváral nejaké okná, ale nejakým spôsobom mi v jednej reštaurácii pri robote cez ich apku objednal pitie za 10 eur. Po zatváracej dobe. Oni majú otvorené len do nejakej smiešnej hodiny. Že robia iba obedy. A to už bolo proste nejakých 6:30 večer. Môj telefón nejak spravil objednávku a ich systém ju nejakým záhadným spôsobom prijal. Napriek tomu, že už tam nikto nerobil, ju prijal a vlastne mi to strhlo peniaze z karty. A pitie si dostal? Pitie mohol som si pre neho dneska ráno prísť napríklad. Počkaj, nevrátil si to, že to bola chyba? Apka to neponúkala. Ježiš, ešte áno, apka to neponúkala, mali tam nejakého chatbota. Ten bol vypnutý, ten mi ukazoval len, že žiadna história správ. Dobre, ďakujem pekne. Našiel som si ich stránku, tam mali kontaktný formulár, ktorý som kompletne vypísal, potom som si scroll dole a tlačítko na odoslanie malo, že undefined a nešlo použiť. A nakoniec som im musel poslať mail. A cez ten mail to našťastie vybavili, len napísala, že pošlite číslo účtu, zrušíme objednávku. Jasne. A ja neviem, jak to mohli prijať. Ale však väčšinou máš také, že si objednáš niečo, oni sa na to pozrú, zistia, aký majú stav a potom príjmu alebo odmietnú objednávku. Vieš čo? Teda títo zjavne nie. Trošku akože si všímam, že ideme do takej viacej preaplikovanej, jak to povedať, takej neosobnej doby, čo mne osobne prekáža a som z toho taký nesvoj, že veľakrát presne ak ty hovoríš, že niečo, akože funguje všetko v poriadku aplikácie, ale potom zistíš, že stane sa nejaký shitstorm a už tam nemáš, vieš, ako ja s tou pizzeriou, tak ešte som tam mal človeka, s ktorým som to vedel vyriešiť, ktorému som vedel zavolať. Ale už tam nemáš takúto možnosť častokrát. A stávali sa mi, ja poviem príklad z Bookingu. Ešte teraz na Bookingu je veľký trend a myslím si, že pri všetkých Airbnbčkách rovnako, že už tam ten hostiteľ ani nepríde. Na koronu to začalo a teraz tým pokračujú. Oni majú taký nový systém, že tam máš taký štvormiestny
na kľúč, proste oný, vieš, odomkneš si to, zobereš si ho, odomkneš si izbu, na konci ho tam vrátiš a v živote nestretneš ani človeka, čo ti prenajímal izbu. Iba si ju nájdeš a hotovo. A tým pádom s ním komunikuješ iba po telefóne, prípadne iba cez aplikáciu niekedy. No, čo je super vtedy, keď všetko beží dobre a niekedy všetko dobre nebeží. A ja som bol úplne prekvapený z toho, že aké situácie môžu nastať. Že napríklad sme boli s rodičmi vo Viedni a objednali sme si ubytko a normálne sme tam došli, ty kokos. Tiež rovnako tento systém, otvoríš izbu, otvorili sme a tam proste, že brutálny závan istej zelenej rastlinky, ktorú ti tu nebudem hovoriť, aby ťa nedemonetizovali alebo niečo. A proste v celej izbe pomaly dym, vieš, úplný smrad a teraz kúkáš steny proste dobité, neviem aké oni, že ty kokos. Tak som hneď písal Bookingu, že nech mi zrušia rezerváciu, že my ideme domov, že my tam nezostaneme. Neviem, jak dlho som sa s nimi nevedel dopísať, potom Booking povedal, že dobre, hostiteľ súhlasil, že vám vráti nejakých 30%. Že, jakých 30%? Však proste to bola izba, v ktorej sa nedalo vydržať, že proste úplne inak, akože však to bloknite a vyhoďte. A Booking nemá nikoho, komu sa vieš dovolať. Ten hostiteľ nemal nikoho, komu sa vieš dovolať, ešte proste po nemecky, tak to aj nemáš šancu vybaviť. Proste na mieste nie je nikto, kto by s tebou jednal. Vieš, a situácia je taká, že nevybavíš. Vieš, že ty sa môžeš akože iba... Ja som bol teraz cez víkend v Budapešti a síce som akože nevybavoval ten Airbnb, ani som tam nebol prvú noc. Ale ľudia, čo tam došli, že hovorili, že prvú noc, jak tam došli, tak vlastne museli celý Airbnb najprv opraviť vyslovene, že zobrali nástroje, opravovali veci, že došrobovali stoličky a neviem aké veci, lebo že to tam bolo úplne rozbité. OK, a počkaj, to akože hostia či hostitelia? Hostia. OK. Tak lebo chceli sme tam existovať, chceli sme si vedieť sadnúť na stoličku. Jasné. No a toto... ja neviem, jak sa to mohlo stať, možno tam asi tam tí hostitelia ani vôbec nechodia už, že len zaplatia si upratovačku a je to jedno, alebo ja neviem. Môže to byť tak. Lebo je to lacnejšie, vieš, proste on tam fakt nemusí chodiť, nemusí sa o nič starať. Ja by som sa nečudoval, keby existovala upratovacia firma, ktorá sa na toto špecializuje, ktorá iba proste všetky tieto Airbnbčka umýva a hotovo. Ale zistil som, že mi to vadí. Maťo, pripravil som si pre teba niečo. Dávaj. A chcem ti niečo ukázať a dúfam, že si to nevidel a chcem vidieť tvoju reakciu. Počkaj, nacvičím si reakcie. Mild shock. To sedelo riadne dobre. Ja keby som ho videl. Nie Neil Patrick Harris, iba Patrick Stewart. Sir Patrick Stewart. Ja to zošerujem screen a potom to do podcastu nejako... Dobre. Nejak to spravím, dobre? Do your worst. Podcastu, aby to tam bolo vidieť. I'm hungry. Kitty paws. Pumpkin, yum. Nachos. Pancakes. Yum. The fuck? Ďakujem. Pozrel si to? Máme viacej? Toto mi zaslúži nejaký komentár, si myslím. Alebo aspoň popis, ne? Ale to je taký NPC trend. Áno, ona je z nejakej hry, si myslím. Nie, táto konkrétne slečna, pokiaľ viem, tak ukazuje svoje nahé telo na OnlyFanse. A nepredstavuje žiadnu postavu z hry. Ale dobrá. Akože musím povedať, že čo sa týka tohto, má presne, keď máš NPCčka v tých starých proste oných, tak to signalizuješ tým, že on sa tak divne kymáca. Áno. A aj tie výrazy, ako sa v pohode, čo ti poviem? Akože podľa mňa pre hercov je ťažký život, tak musí herečka robiť asi OnlyFans, no. A ty si to vieš predstaviť jak trend, jak livestream? Lebo toto livestreamujú a ľudia im posielajú. Ono to funguje tak, že oni to livestreamujú a tie reakcie, čo rôzne robila, vlastne sú, keď jej pošlú nejaké peniaze. Na TikToku, tuším, je to TikTok Live, keď pošleš kačku, čo môže predstavovať nejakých 50 žetónov, čo predstavuje nejaké 2 eurá, alebo vymýšľam si, absolútne neviem, jak to funguje.
A vlastne keď jej pošlú reakciu, že kačka, tak ona spraví nejaký emote ako NPC. Keď jej pošlú stoličku, tak spraví nejaký iný emote. Akože, možno nečakáš takú reakciu, ale podľa mňa je to cool. Akože je zaujímavé, že to dokáže spraviť a že je to také dosť autentické. Nie, jednoznačne, keď si predstavím, že livestreamuješ takto hodinu, možno aj v kuse a ideš, alebo aj 20 minút musí byť strašný to. Áno, je to veľmi impresív. Ale je to strašný brain rot, podľa mňa. Takže to áno, to sa bavíme o ako keby druhej strane obrazovky. Vieš, že z jej strany obrazovky, čo ona dáva von, je impresív, že má takéto schopnosti a dokonca by som povedal, že možno, že je zaujímavé, lebo ona proste podľa mňa žije v zemi, možno, že v Amerike, tak nejak to odhadnem, ale možno v nejakej zemi, kde sa až toľko nezarába. Ale v Amerike máš veľkú konkurenciu ako herec. Tam proste musí byť, že brutálne dobrý, aby si uspel. A niekde v inej zemi, keď si niekde strčený, ja neviem, niekde, vymyslím si, v Turkmenistane alebo niečo, tak akože není šanca, že by si za život bežným predávač v HM-ku zarobil toľko, čo ona za hodinu. A dáva mi zmysel, že prečo to predáva, keď je trh, aby to ľudia kupovali a je to akože, myslím si, že má impresívne schopnosti. To je môj taký jednoznačne. Ale Brainrot, akože tá druhá strana obrazovky, že tam, kde sedím ja, a pozerám sa na to a keby na toto sa mám dívať neviem koľko, tak akože neviem si úplne predstaviť, že by som sa na ňu pozeral bez toho, aby som nemal ponožku pod stolom. OK, to bola chvíľku nestrvalo spracovať, čo si povedal. To bola moja druhá otázka, či si myslíš, že to je sexual nejaký thing pre tých divákov, ale myslím si, že asi jeden. Určite áno, to už vidíš ten výraz tváre, veľké oči. Dobre, čo je toto? Dobre. Mám ich tu niekoľko, lebo asi nemám takú otvorenú myseľ k týmto veciam, tak jak ty. Táto je... Yes, go crazy, gang. Toto je horšie. A táto je údajne, tuším, viem aj názov, Pinky Doll. Táto je údajne prvá a najznámejšia z týchto NPC streamerov. Fakt? Toto sa mi ľúbi, že oveľa menej. Take your cash, take your kilo, yes. Take your in. Oh, take your Samantha, this is so cool. Take your cat in. Take your meals, take your I'm ready. Gang. Toto je čistý brainrot. Všimni si, že sa snaží, že všimni si, že puká pukance na kulme na vlasy. Tak musí niečo robiť za ten čas. Musí ho nejak efektívne využiť, kým stream. Ja neviem. Komu to napadne? Pocit, že keby nerobí niečo také, tak proste ako keby je to pre ne ťažké. Že kebyže iba toto robí stále, tak YouTube brainrotne naspäť proste, úplne, že uno reverse. Má taký feedback loop, proste toto podľa mňa je akože pre ňu čisto iba mechanizmus, ako zostať pri zmysloch a normálny človek. Vyslovene. Vieš, ako keď máš Windows kopíruješ a máš tam ten loading bar, vidíš, že niečo sa deje. Aj keď teda pomaly. Tak, tu aspoň vidíš, že sa niečo deje. To si coping mechanizm. Vieš, čo je veľmi zaujímavé na tejto slečne? Nenašiel som to video, ale ona často robí tieto live streamy doma v byte svojich rodičov, že oni sú tam často aj v pozadí, že robí aj varia jedlo alebo také niečo a ona robí takéto live streamy. Zaujímavý níž. Predstav si, že toto vidíš ako rodič, ako si nastávajúci rodič teraz. Predstav si, že tvoje dieťa, teraz načapeš svoje dieťa, ak robí takýto live stream. To je strach, ktorý vo mne existuje. A existuje. Proste. Budem, akože všetko, čo môžem spraviť, ja to aj Inke hovorím, čo sa týka detí, lebo však sa pripravujeme na deti. A vieš, ty nedokážeš, aspoň teda ja som sa s tým tak nejak zmieril, že není možné proste dieťaťu nejako odovzdať tvoju predstavu, ako by mal život vyzerať a ako by bolo dobré žiť. Jediné, čo vieš, že ukázať mu nejaký smer a modliť sa, nech akože má dostatok nástrojov na to sa s tým svetom vyrovnať.
A preto ja sa budem snažiť, aj keď teda teraz mám veľké silácké reči, lebo chlapček ešte nemá dieťa, ale budem sa snažiť nepúšťať deťom detské pesničky, proste tie strašne brainrotové veci YouTubeové a neviem čo, lebo viem, že je to... Aspoň teda ja mám pocit, že není to dobré úplne pre ten vývoj, že je to skôr pre toho rodiča, aby si oddychol a možno práve to budem potrebovať, možno práve za 2 roky, keď si takto pokecáme, tak úplne moje deti budú sedieť v obývačke a drtiť si niečo. Ale zatiaľ som taký, že snažiť sa skôr ich ako keby kultivovať nejakou zaujímavou hudbou, lebo však existuje strašne veľa brutálne dobrej hudby, ktorá není brainrotová, prípadne nejakými zaujímavými videami, napríklad Mass Effect. A tak deti potrebujú niečo jednoduchšie. Mass Effect. Naštartuješ ich hneď splna. No. A tak deti potrebujú niečo jednoduché na začiatku, nie? Však... Tak deti zoberú údajne to, čo im dáš. Ak im dáš jednoduché, tak budú chcieť jednoduché. Keď im dáš niečo, čo má ako keby nejakú hĺbku, tak budú hľadať aj tú hĺbku v živote. Aspoň toto neviem akože sám povedať, ako nie som nejaký odborník, len mám kamaráta, ktorý vychováva už druhé dieťa, sa mu narodilo a on hovorí, že oni si na to dosť dávajú pozor a že púšťajú mu skôr nejaké, keď už pesničky, tak skôr nejaké kompozície alebo vyslovene jazzové songy a také zaujímavé postupy. A že tie deti to berú, že oni v pohode to pozerajú a že úplne iné veci to v tom mozgu prepája ako nejaké Baby Shark alebo niečo proste úplne jednoduché. Zajímavé. Tak... Než nehijackuje to ako keby ten detský mozog na ten dopamínový reflex, ale zase... Možno ťa to raz zabozri, možno ťa to raz omrzí a začnem púšťať NPC live streamy. Určite. Môže byť. Čo to je? Thank you for the rose. Smells so good. Glizzies? I love hot dogs. I love hot dogs. I love hot dogs. I love hot dogs. Earth, it's what we're on. TGIF. Brandy! Thank you for the rose. Ooh, history lizard. What is that? Keď sa dobre pozrieš do očí, tak vidíš, ako tam proste jej duša už není za nimi. To je iba schránka. Oh, goddamn. Bolí to, lebo je to pravda. Ja som tieto ostatné už nevidel tiež, takže reagujem s tebou. Stále je to rovnaký štandard? Prečo... Glizzies? Glizzies? Toto. Glizzies? Čo? Prečo má rozdvojený jazyk? Nemá rozdvojený jazyk. Nie, to sa mi len zdá. Nie, hej. Toto som uvidel a nedávam to. Čo? Priznám sa. Čo ťa na tom... Nechcem žiť... I love hot dogs. I love hot dogs. Nechcem žiť vo svete, kde toto je normálna vec, čo ľudia robia. Tak našťastie v ňom nežiješ. Nechže nie, však sa na to pozerám, videl som to, moje oči to videli. Ja viem, ale neplatí tá premisa, ktorú si povedal. Určite to nie je normálna vec. OK, áno. Je to vec, ktorá existuje. OK, what the fuck? Som zvedavý, aj ja toto vyzerá... A to je človek? Jesus. A ona má tiež tie pohyby. Áno. Áno, tie pohyby im stále idú, ale... To je veľmi zvláštne. Vyzerá, ako keby mala mŕtvicu. To už sa opakuje, dúfam, že už sa to opakuje, niekto môže vypnúť. Podľa mňa to ide ďalej. To je že strašidelné, by som to tak nejako poňal. Toto bolo také, že... Vieš si predstaviť, že ideš si v noci po vodu a proste máš dcéru, ktorá toto robí v kuchyni o 3 ráno, iba proste ty stojíš akurát v ceste. Teba proste hodí o stenu. Zavoláš hneď exorcistu alebo niečo. Možno až tak nepotrebujem sa napiť tej vody teraz. Áno. Ideš si pre vodu a zrazu zistíš, že vlastne si išiel aj na záchod. Ideme... Okay. Toto je...
Hej, táto je impresív, uznávam, ale stále, toto je to také viacej do toho anime štýlu. Ináč, vieš čo, kým to zapneš ešte, ja chcem povedať, že možno si videl tie videá, boli také, že keď zoberieš NPCčko na rande a také, to bol taký chalan a baba. A tí boli, že brutálne dobrí. Ona, tá baba mala tak zvládnuté tie pohyby, akože to bolo, že wow. Oni sú vynikajúci, ale tam to není, vieš, tam tie videá, je tam aj nejaký príbeh, je tam aj nejak si to vieš k tej videohre spojiť, väčšinou sú zo Skyrimu, nie? Áno. Vieš, toto sú... takéto, že si to vieš... Ja mám pocit, že ty v tých videách máš miesto, ktoré ako keby tvojmu mozgu má dať dopamínový, že niečo som videl. Že proste taký ten malinký boostik. A tieto baby, oni robia len tú malú časť toho videa, nič iné. Že ona iba opakuje ten malý dopamínový boostik a nerobí proste žiadny ten proste okolo. Ako keby, ja neviem, máš rád tortu, lebo sa skladá z 20% z čokolády a proste tak sa vykašľaš na celú tortu a dáš si iba proste kilo čokolády. Chápem, čo myslíš. A teraz jedna vec, čo som zabudol upomenúť, napríklad toto konkrétne, čo ideme pozerať, má 181 000 lajkov a 7 000 live divákov. Pekne. What the fuck? Rosa si Chixty. Napakabango. Namumukad ka. Ďalšia? Či to je tá istá? Neviem, to je súčasť toho istého videa. Bobo ka ang bulak. Možno sa to niekto snaží parodovať. Si myslím skôr, no. A teraz som na to ja došiel až teraz, že to je vlastne, keď ty stojíš pri tom NPCčku a stále na neho klikáš a stále ako keď vyvolávaš tú reakciu nejakú. Áno. Teraz si predstav tých 7 000 detí, jak čumia do telefónu. A myslíš, že deti na toto pozerajú? Ja si myslím, že ona má staršie publikum. Také nejaké staršie mužské publikum. Tak nejako. Ktorí len pozerajú. Oh yeah. Oh, that's the stuff, zoberú oni. Viem, že toto je nevhodná doba, ale je to tak, takže I'm gonna go over it a potrebujem ísť na záchod, takže počkaj ma chvíľku. To je... A nič si o tom nemyslíš. Veľmi neprofesionálne. Veľmi neprofesionálne. Som vypil už veľa vody. Bež. Hneď som naspäť. No, už som nazad. Už som tu. Preto som hovoril, že neprofesionálne, aby to nevyzeralo, že ma toto dostalo na záchod, ale všetci dúfam vedia, aká je určite pravda. Si tam išiel a... Bože, chudí, pošli mi to video, čo si mi púšťal. Náhodou, videl som videa, ktoré posielaš pod záštitou páčiasami a myslím si, že si na veľmi tenkom ľade, čo sa týka hodnotenia videí. Dobre, ďalej to nerozvíjame. Nevadí vôbec, že si bol preč. My to vystriedneme z videa a ja som zatiaľ ten čas, tých 10 minút, čo si bol preč, ináč veľmi, veľmi dlhá pauza na takú malú toaletu, ale však čo už. Som to zatiaľ využil a zosinkoval som si audio, lebo som si úplne zabudol tlesknúť na zosinkovanie audia. A to ti tak strašne dlho trvalo tlesknúť? 10 minút si tlieskal? Potrebujem to mať poriadne, chápeš? Verím, že tam bude teda 10 minútová montáž tlieskania. No ukáž, čo to ešte máme na sklade. Mám tu ešte nejaké, ale ja už ich viac nedávam po pravde. Ešte pozrieme, čo tu je. Te quiero tanto. Gluc, gluc, gluc. Oh, te quiero tanto. Gluc, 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 gluc. Hop, delicioso. Gluc, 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 gluc. Oh, te quiero tanto. Gluc, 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 gluc. Wow, Luis, cuánta poción, corazón rojo. I love you. Gluc, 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 gluc. Áno, je to divné, to je pointa, že to je divné. Keď si predstavíš, že tento človek nechce ísť proste robiť, ja neviem, do kancelárie, lebo je to pre ňo príliš repetitívny job. No to nie je žiadna kreativita, vieš. Radšej bude robiť 4 hodiny. A zase 9500 divákov. 9000, aspoň myslím, neviem, jak funguje TikTok,
ale myslím si, že tá značka znamená, že to pozerať. TikTok je platforma, ktoré vôbec nerozumiem, čo sa týka kreatorov, na čo tam vôbec sú. Akože ešte zo začiatku berem ten hype, ale myslím si, že teraz už proste každý by mal vedieť, že TikTok nevedie k ničomu. Neviem ti tiež povedať, ja som dneska TikTok zapol prvýkrát, aby som ti našiel tieto videá. Aký máš dobrý feed. Ukáž mi, dal som NPC livestream, dal som live, takže počkaj, teraz keď to pustím, ja aj zapnem nahrávanie obrazovky pre istotu, aby sme o to neprišli. Teraz keď to pustím, tak akože vidíme live video. Áno. Ice cream. Lightning. Rose. Heart. Heart. Lightning. Ice cream. What the fuck? GG. Ja už neviem. Ježišmaria. Dobre, toto existuje. Áno, toto existuje a teraz to vieme a teraz to ty vieš, teraz to naši diváci vedia. Ja som dúfal, že ti to ukážem, tieto veci budeš mať reakciu a zostaneš úplne demotivovaný, ale zostal som ja úplne demotivovaný z tohto všetkého. Tá prvá bola asi najlepšia. Tá akože... Bola... Nehovorím brainrot obsahom alebo niečím, ale trošku som tam videl taký skill, ktorý napríklad u tej druhej alebo tretej, čo si ukazoval, čo bola tá, hovorila si, že je ona najznámejšia, že to tam chýbalo. Ona akurát mala teda vpredu trošku vystrihnuté a možno to bolo pre divákov ťahač, neviem. Ale neviem, príde mi to také trošku... Vôbec. Rozumiem, prečo sa človek k tomu môže uchýliť, že chce rýchlo proste prachy. Ale není som asi dobrý divák tohto. Hovorím aj na TikTok ako taký, mám dosť ťažké srdce, lebo viem, že tam kreatóri nezvyknú nejako veľmi zarábať. A že na TikToku, aj keď máš práve, však hovoril si tam tie impresívne čísla, 7,000 sledovateľov, alebo ja neviem, 100,000 srdiečok, treba to dať do kontextu, že na TikToku 100,000 srdiečok je možno ekvivalent toho, keď máš na YouTube, ja neviem, 2,000 lajkov alebo možno 10,000 lajkov. Že tam je veľmi jednoduché získať sledovanosť a získať srdiečka, ale nemáš z toho peniaze nejako veľmi, neviem či vôbec. A hlavne nebuduješ si tam publikum, lebo na TikToku... Nie, však máš z toho peniaze, veď máš z toho peniaze, však oni, to bol TikTok Live, tam ti posielajú tie emoty, ktoré stoja peniaze. Aha. A za to robíš tie emoty. A videl si, jak išli tie slečne, oni im išli proste peniaze takto. Vieš si predstaviť, že keby si mal taký úspech, jak mali tie slečne na začiatku, tak. Vieš si predstaviť, že by si to robil ako svoju kariéru? Ja som čakal, že povieš, že vieš si predstaviť, že by si stále býval u rodičov, jak henta? Au. Nie, neviem si to predstaviť. Ani nechcem. Akože ja som taký, vieš, ak ma poznáš trošku, teraz ma spozná možno aj internet, že není som úplne človek, ktorý ide po rýchlych a ľahkých veciach. Ja si často práve mám pocit, robím veci zbytočne ťažké. Takže aj toto je pre mňa také, že vieš, mohol som, však keď som začínal s hudbou, tak som mal dosť veľa ľudí, ktorí vyslovene mali záujem o moje koncerty, keď som hral prebraté piesne, keď som tam proste parodoval, alebo tak akože ukazoval rôzne prerábky songov od Horkyža, IMT, Smile, Desmodu a neviem čo všetkého. Ja som miesto toho začal robiť svoje a na moje koncerty chodí presne toľko ľudí, koľko chcel zaplatiť ten Čech tomu strihačovi. Málo. Dvaja. Ale neviem, o tom sme sa rozprávali predtým, než sme začali nahrávať, že? No, ale nevadí. Chceš porozprávať ten príbeh? Ja, áno, som sa rozprával s typkom ohľadom toho, že by chcel, aby som mu strihal videá a tak som mu dal cenu za strihanie videí. Povedal som mu, že keď je to jednoduchý strih, tak okolo 50 eur, čo je okolo 2500 českých, tuším. Alebo nie? Ja budem robiť tvoju kalkulačku. Kľudne rob, takže, lebo to bol Čech, tak preto české koruny. No a
Teda, že za 50 eur je rýchly, jednoduchý strih, za 100 je taký nejaký zložitejší strih a keby ďalej striháme väčšie veci, tak proste to ide ďalej, vyššie tie sumy samozrejme. 50 eur je 1255 českých No, korún. 1255 českých. No, on 100 hovorí, že eur je to pre 2500 českých. drahé, lebo že mal iného strihača, ktorý bol lacnejší. Tak ja som sa pýtal, že za koľko strihal. A on povedal, že za 50 korún českých mu postrihal video. A 50 korún českých sú 2 eurá. A ja som sa pýtal, že akože... Nie, že či sa neprepísal v desatidnej nesprávne čiarke, hovoríš, alebo niečo. Maťo, prepáč, že ti do toho skáčem, nesprávne hovoríš. 50 českých korún je momentálne 1,99 €. No a tak som sa pýtal, že či sa neprepísal, lebo 500, akože nejaký veľmi nesebavedomý strihač, ktorý nič nemá za sebou a proste prvýkrát drží strihací software, tak za 500 postrihať také video. On v podstate chcel robiť z hodinového videa 15-minútový zostrih plus dať titulky a rôzne prestrihy a takéto veci. Že za tých 500 českých, čo je tých, tak dobre rátam, koľko? 19 eur? 19,91 €. Že to by som si ešte vedel predstaviť, ale za 50 českých, čo je v podstate teda ani nie 2 eurá, to mi príde, že nie. Proste. Za toľko, akože keby som si počas toho strihu dal, ja neviem, horálku a fantu, tak ma to stojí viac. To je, jak si hovoril, že kebyže mu dám takú cenu, že 50 českých korún, nech mi tie že ja mu tie 2 eurá zaplatím, tak mám pocit, že ho ešte viacej zdieram, ako keby som mu to dal zadarmo. Áno, presne tak. A ja som aj stretol takého človeka a dal mi tiež dobrú lekciu do života, sme sa bavili nejako a potom tam niekto došiel a chcel od neho job. A on hovorí, že dobre, že urobím ti to zadarmo. A on hovorí, nie, ja ti niečo dám, ja ti dám 100. A on hovorí, že vieš čo, že moja cena, keby to robím komerčne, je niekde okolo 1000 plus. Ak mi dáš 100, tak ma tým iba urazíš. Takže ja ti to radšej spravím zadarmo, nikto nebude urazený a všetko bude v poriadku. A ja som si to tedy tak akože spätne uvedomil, že vieš, že niekedy, keď naozaj poskytuješ vec, ktorá má úplne hodnotu, napríklad aj ten strih videa, dajme tomu za 100 eur, by si poskytoval a typek by ti za to navrhol 2 eurá, tak už na čo vôbec brať tie 2 eurá? Radšej poviem, že robím to pre teba, robím to rád. A není si urazený, že proste tvoju prácu ohodnotil 2 mizernými eurami. Ako keby... Aha, pozeraj. Ďalší efekt. Maťo zapol ďalšie efekty. Teraz za ním idú balóny. To je cool. Koľko ich ešte dneska nájdeme. No, takže proste je oveľa jednoduchšie si tie 2 eurá nevypýtať a urobiť to radšej akože z veľkodušnosti srdca. Alebo to neurobiť vôbec, no. Dobre, to je ten môj príbeh, ktorý som povedal akože mimo to, ale to som chcel len povedať, že som proste človek, ktorý robí veci častokrát ťažšie ako musia byť. Čo nehovorím teraz ako frajerinu, ja to skôr hovorím akože není som z toho úplne rád. A to by mi určite zabránilo byť schopný zarábať takým spôsobom, jak tí tiktokery. Lebo... A taktiež podľa mňa máš schopnosť pozrieť sa do zrkadla a nenávidieť sa, ako to určite robia. Toto pozor, tu existuje veľmi silná hybná sila ľudí, ktorá tiež akože dlho som ju až tak nechápal, potom som ju trošku začal chápať. To je sila racionalizácie. Že ty v podstate nemôžeš si sám o sebe myslieť, nikto si nemyslí, a myslím si, že aj z tých ľudí, čo pozerajú tento podcast, si nikto nemyslí sám o sebe, že je vyslovene v jadre zlý človek. Proste on čokoľvek spraví, a môžu to byť ťažké príbehy, typu ja neviem, že zrazil chodca alebo niečo také. Proste vždy si nájde nejaký spôsob, ako si to sám pred sebou racionalizovať, prečo je to v poriadku. A rovnako aj títo ľudia, vieš, že on proste si povie, že tak dobre, som tiktoker, idiot, ale neviem čo, ale zase zarábam tým dosť peňazí, aby, ja neviem, moja babka, ktorá je chorá, mohla byť v nemocnici dobrej, alebo niečo, že on si nájde nejakú racionalizáciu, prečo není idiot. Takže... Kebyže si predstavím, že takýchto videí pár spravím a dostanem povedzme 1 000 000 eur za to, alebo nejakú nehoráznú sumu za to zarobím, že viem zaplatiť byt, v ktorom bývam. Asi
asi by som tiež porozmýšľal. No tak ja už tomu Či mi začínam tá sebahodnota rozumieť, za to stojí. Takže o toto tu išlo od začiatku. Ty si mi ukázal tie videá. Teraz sme došli k tomu, že vlastne nie je taká debilina to robiť. Nie si ty vlastne, že sa tak odvážuješ, aby si jedno také začal robiť? Oh fuck. Že si to tak akože racionalizuješ. Tešti sa na ďalší diel nášho podcastu, kde si vyskúšim. Asi by to ľudia nebrali, tak skúsime nájsť spôsob, aby to ľudia brali. A teraz som si to vlastne čekoval s tebou ako so svojím najdrahším kamarátom, že či by to bolo v pohode. Pod zámienkou toho, že poďme robiť podcast. Tak ja ti tak poviem, Dobre. že pozerať ťa nebudem, ale súdiť tiež nie. Ale no tak. Takže dostal som uznanie, čiže v ďalšom dieli, v ďalšej epizóde nášho podcastu, máte sa na čo tešiť, ak ste v tom počuli. podcaste? No to nie je také ťažké, ty kokos, takto sa znášať. No neviem, ja už som... Yeah. Nom, nom, nom. I'm not gonna. Možno to nie je také ťažké, jak som si myslel. Celkom ti to išlo. Môžeš si to kľudne natrénovať. Ale nemusím, dúfam. Máš ty niečo pre mňa? Chceš sa ty mňa niečo spýtať, niečo mi ukázať? Ak nie, No povedz mi, že aký je kariéra nádeného youtubera, lebo však všetci pozeráme tvoju cestu, prajeme ti najviac. Si oné malý chlapec z Galanty, ktorý vybehol do sveta a teraz všetci dúfame v Galante, ti držíme palce, že to tam zvládneš. Donesieš nám naspäť rôzne bohatstva a príbehy. Celá Galanta? 57 subscriberov mám. Ty kokos, tak to už Nie, to už niečo znamená. Dojdeš do mesta a už budeš otvárať galantské trhy veľkým kľúčom. Nie, jak som hovoril, je to zábava, takže aj keď nemám akože ten úspech, aký by som mohol mať, stále je to zábava robiť. A keď si to porovnám akože s tým, že pred rokom som mal 0 subscriberov, teraz mám 57 ľudí, čo sú ochotní proste pozerať video, keď ho vydám, tak je to veľký úspech. Čiže myslím si, že ja mám hejterov, veľký úspech. ktorí chcú byť upozornení na každé, aby mohli rýchlo napísať niečo. Aby im ani jedno neušlo. A to je lepšie, lebo ešte mi aj nechajú komentár na videu, čo je ešte lepšie pre algoritmus a pre analytics. A to len dúfaš, lebo nevieš. Teraz som mal také suchšie obdobie, že mi nemal som chuť to editovať. Čak naposledy som poriadne video vydal tie kvašaky. Čo bolo... Tie boli dobré. Ďakujem. Máš také videá, že človek sa na nich aj zasmeje, aj poteší, akože, a nie je to nevyhnutne, vieš, lebo ja ako kamarát sa na to môžem dívať, že kamarát robí debiliny, ale myslím si, že nemusel by som ťa poznať na to, aby ma bavilo to video. Ale zase to neviem povedať na 100%, lebo ťa poznám, takže tam objektívny pohľad chýba. Možno nám povedia sledovatelia. Akože už mi občas dojdú upozornenia, že video odoberal a nejaké náhodné meno. Takže pozerajú to náhodní ľudia, pozerajú to ľudia, ktorých nepoznám. Takže to je... to prešlo za hranice priateľov a rodiny? Však 57 ľudí, toľko ľudí ani nepoznám. Najposlednejšie som robil pred mesiacom, ten ako spraviť kvašaky. A hovorím, odtedy som veľmi nemal nápady. Teda nápadov mám strašne plný dokument rôznych nápadov, rôznych scénok. Ale nejak som nemal ten drive za tým, že sa do toho pustiť. Lebo takto je, že spravíš nejaké video, robíš na tom týždeň alebo koľko a potom si chceš od toho oddychnúť na chvíľu. Ale potom zrazu ubehne mesiac a nemáš nič pripravené, nemáš nič nahraté. Mal som tam nejaký short, ktorému sa celkom darilo. Ešte keď sa tomu darí, tak je to super. Ja zase, čo som pozeral video s Pítrom. Pamätáš si ho, nie? Peter Popluhár, ten, čo robil preklad Harryho Pottera Dano Drevo. Tak on robil podcast s Profesiou a tam rozprával o týchto youtuberských rôznych zázemných veciach. A on práve toto hovoril, že to je taký ťažký faktor toho youtubera, hlavne keď sa rozbieha, že proste máš video, máš nápad, urobíš si scenár, celé si to nahráš, celé si to prestriháš, tráviš vyslovene, že hodiny nad tým strihom. On hovoril, že proste on taký schúlený, akože nad tým trávil, že hodiny a hodiny času. A potom to konečne pustíš von, to brutálne, neviem aké video, ktoré proste pomalí tvoje dieťa. A máš na tom, že on to povedal tak, že 3000 videní a to video zarobí 15 centov. Vieš, a 3000 videní ako je celkom impresív, ale keď si to zoberieš na tú stránku toho, že akože si youtuber, ktorý chce zarobiť proste na to a nerobí 15 centov, tak vieš, sa cítiš taký demotivovaný zase venovať rovnaké obrovské kvantum toho času ďalšiemu videu. Áno, tak to je. A to nemám 3000 videní ani tých 15 centov. No. Ale
mám tu výhodu, že ma to strašne baví editovať. Hej. Musíš mať dobre robiť prečo. tie scénky. Musíš mať dobre prečo. Keď máš dobre prečo, tak sa dá hocičo spraviť. Jo. Toto je to prečo. Je to strašná sranda editovať. Koľkokrát sa mi stalo, že proste striham to video a mám nejaký niečo som tam povedal, niečo som tam urobil a zrazu mi napadne, že ako to zeditovať, aby to bolo vtipné a úplne robím na tom nejakú pol hodinu a potom si to pozriem a úplne sa pri tom, alebo už aj počas toho, jak to robím, úplne sa chichocem, úplne sa smiem, že ty kokos, to bude taká dobrá scénka, to bude tak vtipné. Toto na tom mám najviac rád, toto úplne zbožujem. To je super. A teraz čo tam mám ten podcast ináč? Tam som na začiatku hovoril, že bola by sranda mať 52 dielov, akože robím podcast každý týždeň po celý rok. Ale neviem. Teraz, jak sa rozprávam s tebou, jak si mi dneska vlastne pripomenul, že sme chceli nahrávať náš prvý diel, tak som tak nejak za tým začal rozmýšľať, že možno by bolo lepšie podcast nechať tak o samote, akože ten, čo mám o samote, nechať tak a skôr je mať takto spoločný. Neviem. Lebo tak som ho začal robiť, že ten podcast je pre mňa, nech sa môžem vyrozprávať. Hej. Ale neviem, 6. diel a neviem sa rozhodnúť, že či No je to také, že vieš sa voľne či mi to niečo dodáva. Či mi to niečo dodáva do života. Na internet. Lebo vieš, ono je to také, že keď robíš také... Však ja práve kvôli tomu mám túto srandu, ktorú akože veľmi odporúčam každému, kto niekedy by mal pocit, že má veľa myšlienok. Začal som písať denník, je to... už mesiace dozadu fakt píšem, že momentálne už každý deň, už len veľmi, veľmi vzácne vynechám. A zistil som, že veľa takých vecí, čo som potreboval rozprávať s ľuďmi a stále dokola preberať a stále nejako sa v nich motať, tak ich napíšem na papier a mám oveľa voľnejšiu hlavu. Ale pointa toho denníka je práve tá, že ja tam píšem fakt také veci, ktoré proste ani moja žena si nemôže prečítať. Že to sú vyslovene akože interné, vnútorné, všelijaké myšlienkové pochody. Preto práve hovorím, že keď ty máš ten podcast kvázi ako vyrozprávať, či dáva zmysel dávať to na internet, možno dáva zmysel si to iba niekde uložiť. Keď som ho začínal, tak to bolo také, že idem sa vyrozprávať presne z tohto dôvodu, že proste dať von myšlienky alebo tak, ale tým, že to robím verejne, tak jak ty máš hento, že nemôžem tam povedať všetko a čo nemôžem tam povedať presne to, čo si myslím. A taktiež sa snažím aj nejak zabávať, snažím sa nemať prázdne miesta a takéto veci, že už robím takú show. Už to, nie je to ani tak, že sa že rozprávam, snažím sa vyrozprávať, je to, že robím ako keby nejakú show, čo už nie je ono. Nie je to ten zámer, pod ktorým som to robil. Áno, akože sú to dve rôzne veci. Nechcem tak, jak máš ty denník, aj nad tým som rozmýšľal. Určite by to bolo vynikajúce, ale mňa tak strašne nebaví písať svoje myšlienky. Tak ich rozprávaj. Ja som nejaký čas si nahral videodenník a ty ho nemusíš nikde dávať. Vieš, to je tá vec, že mám pocit, toto trošku chýba a to nás trošku internet odučil, že keď niečo produkujeme, tak častokrát, aspoň ja osobne mám a vidím to možno aj trošku v okolí svojich ľudí, ktorých mám proste kamarátov, rodinu, že keď niečo už dávam von, tak mám takú tendenciu chcieť to ukázať a chcieť, aby to nejako malo šancu zaujať ľudí. Že napríklad odfotím fotku, chcem ju zavesiť na Instagram, proste nie je to fotka pre mňa, je to fotka pre internet. Rovnako napíšem niečo, nejaký text a poviem si, ty koľko, že však z toho urobím blog, alebo už aj z toho denníku, koľkokrát som si myslel, však tam sú celkom zaujímavé myšlienky niekedy, že z toho by mohla byť kniha. Vieš, že robím video a chcem ho zase dať na net. Ale naspäť sa mi tak vrátila ako keby taká prapodstata toho niekedy robiť koníček pre seba s analogovou fotografiou. Ja fotím na analogový foťák a dokonca som o tom sa snažil aj robiť nejaké YouTubeové videá, však ty dobre vieš. Ale keď si všimneš, tak z tých fotiek je veľmi, veľmi málo, ktoré dávam von. Väčšinu z nich proste videli iba ľudia, ktorých videli osobne, ktorí prišli a sadli si, ja som ich buď vo fyzickej podobe alebo niekde v elektronickej, kde si ich skenujem, akože prelistoval. Ale nie sú na nejakom iPade, či na nejakom akože Instagrame, na nejakom portáli a není tam tá vízia. A vtedy ako keby je trošku iná myšlienka za tým robiť to, že vtedy ti naozaj to showmanstvo a tá snaha zaujať vypadne a zrazu robíš to preto, lebo to chceš robiť a tak, ako to chceš robiť ty. Vieš, ako keby spoznáš trošku viacej seba.
Hej. A to pre mňa bolo veľmi zaujímavé. Práve aj s tým denníkom, aj s tým analogovým fotením, že naozaj odolať tomu pokušeniu, lebo ja mám veľa pokušenia tie fotky začať vešať von a veľa pokušenia a možno to aj urobím, akože nechcem teraz vyzerať jak svätý a toto zle zostarne za 2 roky Martin Bohem proste na internete denník. Ja by som to veľmi rád konzumoval, mne sa ten tvoj kanál strašne páčil, čo si púšťal. No, čo si robil? Nie je to také, že aj náš ten formát zase uvidíme, no. Ale hovoríš, myslím si, že veľmi dobre, asi si to zoberiem k srdcu, podumám nad tým, lebo hneď, jak si povedal, že tak si nahrávajte videá len pre seba, tak hneď tá myšlienka bola moja, že čo len pre seba, prečo však to nikto neuvidí ale hej, to je asi aj pointa celého toho. Pointa bola presne, lebo vieš, tebe je ťažké písať, hovoríš, to je úplne v poriadku, proste nie každý ľubí písať. Sadnúť si pred kamerou rozprávať je super. Vyrozprávaš sa krásne, vieš povedať, ja som párkrát si pamätám, že som si normálne zapol presne moju kameru a iba som si pred ňu sadol a iba som hodinu rozprával sám so sebou, nikto nebol v byte, vedel som, že môžem hocičo povedať a potom som to video zmazal. Po pár dňoch, týždňoch som mal uložené, nikdy som aj nepozrel, znova zmazal som ho. A oveľa dôležitejšie ako to, že či to video mohlo niekomu inému niečo priniesť, bolo to, že mne prinieslo tú možnosť naozaj tie veci dať von. Tak, jak rozprávam. A keď hovoríš, že si robíš ten denník, ja už som to ináč chcel ukončiť, ale veľmi zaujímavú tému si načal pre mňa. Keď už hovoríš ten denník, že si píšeš, čo si myslíš, že ti to prinieslo, ako ti to zlepšilo? Hovoríš, že usporiadané myšlienky alebo taký väčší kľud v hlave máš, alebo ako? Jedna vec, čo urobí písanie, je to, že písať sa nedá veľmi rýchlo. To je aj dôvod, prečo veľa ľudí neľúbi písať a ja som taký, že trošku sa do toho musím nútiť. A aj keď teda po pár stovkách strán si ruka zvykne, už neboli, už je to v pohode, ale stále nevieš písať rýchlo. To znamená, že čokoľvek chceš napísať, tvoja myseľ môže byť na začiatku, že poď. Ale spomalí, lebo nedokáže, akože môžeš hoci ako rýchlo rozmýšľať, keď na ten papier to tak rýchlo nejde, tak je to, jak keby si išiel autom 20-kou a proste mal plyn na podlahe. Vieš, zbytočné. Takže to je super, že naozaj ako keby to vytrénuje tú myseľ niekedy trošku spomaliť a vedieť sa zamerať na jednu úlohu a nechcieť už robiť ďalšiu, čo častokrát práve táto multitasková doba robí, že vieš, akože odpisuješ na mail a už rozmýšľaš, ak ja neviem, vyriešiš nejakú úlohu v práci a už si pripravuješ, čo si objednáš na obed a takéto debiliny, že proste máš iba jednu vec, ktorú robíš. A druhá vec... Zaujímavé, no. Druhá vec, jak ťa to ovplyvňuje potom? A druhá vec je to, že fakt tam napíšeš veci, aj keď teda ešte stále mám trošku problém s dôverou s tými denníkami, rozmýšľam, že či ich budem časom páliť, alebo ako s nimi naložím. Dúfam, že každý z nás, tak ako aj ja, má nejaký v sebe vnútorný svet, ktorý je veľmi ťažké komunikovať von. Ktorý možno až neexistuje človek, ktorému by si sa mohol, či už je to psychológ, alebo je to najlepší kamarát, alebo je to manželka, že nevieš niektoré veci úplne tak dobre komunikovať. A myslím si, že práve tieto veci, keď komunikuješ s papierom, ktorý vieš, že napríklad neskôr zničíš a nikto ho fakt nenájde, alebo na video, ktoré vieš, že zmážeš a nikde sa nedostane, tak si v tom taký voľnejší a môžeš aj s témami, ktoré nie sú možno spoločensky úplne jednoducho komunikovateľné, trošku naložiť, proste trošku s nimi pohnúť a je to také prospešné, že nie je to proste, že by si bol stále chytený. Takže toto pre mňa je také, že naozaj v tom denníku sa učím byť naozaj otvorený a bádať aj v tých údoliach, ktoré za normálnych okolností všade skrývam. To znie dosť brutálne a teraz som strašne motivovaný začať si písať denník. Tak to som rád. Kľudne chod do toho. Zo začiatku ťa to bude štvať, že nemôžeš to robiť rýchlejšie. Úplne budeš chcieť byť, že nechceš byť na konci. Ale časom si normálne tvoja hlava dokáže zvyknúť na to, že tie myšlienky idú pomalšie a naozaj sa všimne, že jak ti idú slova na papier, tak ti napadajú myšlienky, že nejde to rýchlejšie, že on ten mozog spomalí tempo. Myslíš si, že by som dosiahol rovný efekt, kebyže to píšem na počítači, na klávesnici? Vtedy sa dá písať rýchlejšie, ale myslím si, že hej, poznám ľudí, čo si píšu denník na počítači a tiež akože majú tie efekty.
Pekne. A hlavne Tak to denník nie máte- je niečo, čo je, že Áno. preto to denník. Vieš, denník je skôr niečo, čo začneš robiť a potom sám zistíš, že prečo to vlastne robíš a či akože, Aha, jak či to dáva meditácia zmysel. vlastne. Presne, je to úplne, ja by som dokonca povedal, že je to doslova meditácia. Akurát pri tom nesedíš v tureckom sede, ale rovnako tie myšlienky, čo ti prichádzajú, tak ako keby rovno idú ďalej a tvoja hlava zostáva čistá. To je vyslovene meditácia, no. No. Vidíš, človek by to aj nepovedal, že máš meditovať. Teraz mám perom chuť na papier. meditovať. Ale meditovanie si nechávam do videa ako výzvu. Dobre, Do potom ďalšieho daj videa. vedieť, ja sa určite pridám. Meditovanie je super vec. Hej, áno. To by bolo dobré to robiť s niekým a mať aj tvoj input potom v tom videu. To Si zapíšem. Ináč ten, čo som hovoril, že mám dokument s nápadmi, ono je to fakt. Ja už mám toľko dokumentov a tak strašne veľa popísaného tam toho je, že to... Aj To je keby super. som vydával video týždenne, tak nikdy nespravím všetky tieto veci, čo tam mám napísané. To nemusíš, dôležité je ísť v prúde. Som tak raz počul, že Einstein, keď zomrel, tak mal proste pracovný stôl komplet založený miliónom nápadov, škrkancov, vyondených dokumentov, neviem čo, že proste keď človek ako keby tak zdravo žije, tak nestane sa, že by došiel do fázy, kedy proste zrazu, že má všetko urobené. Čo mám pocit, že my chlapi častokrát k tomu sa snažíme inklinovať, že už chcem mať všetko hotové. Vieš čo, ja ak by som povedal pravdu, však toto už je mimo podcastu asi, ne? Nie, ešte to stále ukončujeme. Ja aj tak už Ešte to musíme ukončíme, dať potom si posledný. poviem Guns of Icarus, to už sú one. To Blázne. je pre oných, tých, čo si zaplatia Patreon, tak je to extra epizóda. Ďakujeme ešte raz, že ste to počúvali, že ste to pozreli do konca. Ak ste to dali do konca, klobúk dole. Nemám tu čapicu. Denník dole. Denník dole. A vidíme sa snáď v najbližšej dobe znovu, lebo bola to zábava pokecať si so svojím najlepším kamarátom. Bolo to veľmi príjemné. Ak pozveme ešte ďalších našich najlepších kamarátov, bude to ešte príjemnejšie. Bude sranda. V každom prípade som rád, že si ma pozval a budem rád znovu členom. Som ťa nepozval, to robíme spolu. Neviem, že koho hosti. Dobre, tak som rád a budeme. Dobre. Peace. Majte sa pekne. Balóniky. Čaute. Ja ich vidím.